20. júna sa v estradnej sále Mestského domu kultúry stretol primátor Vranova nad Topľou s nadanými a úspešnými žiakmi všetkých základných a stredných škôl pôsobiacich na území mesta. Za dosiahnuté vynikajúce výsledky na krajských, celoslovenských i medzinárodných súťažiach v školskom roku 2022-2023 a úspešnú reprezentáciu mesta získali ocenenie reprezentant mesta Vranov nad Topľou. Túto obľúbenú akciu usporadúva vedenie mesta už od roku 1999 pri príležitosti Medzinárodného dňa detí. 150 ocenených žiakov a študentov má na svojom konte obdivuhodné úspechy v rôznych druhoch olympiád, v športových, tanečných, speváckych, vedomostných, literárnych, recitačných a výtvarných súťažiach či stredoškolskej odbornej činnosti. Primátor mesta Jan Ragan im v prvom rade poďakoval za úspešnú reprezentáciu mesta a zaželal veľa úspechov a výborných výsledkov do ďalších rokov. Zaplnená estradná sála je tým najlepším dôkazom toho, že mesto Vranov nad Topľou nemá o mladé talenty núdzu. Poďakovanie si vyslúžili aj učitelia a riaditelia jednotlivých škôl, ktorí majú na úspechoch svojich žiakov značný podiel. Súčasťou slávnostného prijatia bolo podpísanie sa do pamätnej knihy mesta. Z rúk primátora mesta si ocenení jednotlivci, ako aj členovia speváckych, tanečných a športových kolektívov, prevzali ďakovný list a keramickú sošku vranovskej múzy ako upomienkový darček. Na pódiu sa tak vystriedali úspešní speváci, tanečníci, hudobníci, športovci, výtvarníci, úspešní riešitelia rôznych druhov olympiád, literárne činní žiaci, ale aj úspešní študenti v oblasti informatiky. Reprezentantmi mesta v tomto roku sa stali tí najúspešnejší žiaci zo základných škôl Sídlisko 2, Lúčna, Juh, Bernolákova, ako aj tanečný klub Dino pri základnej škole Bernolákova a mažoretky Varanovia pri základnej škole Sídlisko 2. Svoje zastúpenie mala aj cirkevná spojená škola, základná umelecká škola, súkromná základná umelecká škola a súkromná základná umelecká škola Milana Rastislava Štefánika. Medzi ocenenými žiakmi nechýbali ani študenti gymnázia doktora Cyrila Daxnera, obchodnej akadémie, strednej odbornej školy Alexandra Dubčeka a strednej odbornej školy Drevárskej.